Tak napokon sme videli, že Marek Smittens dnes začne tento súboj v bránke Banskej Bystrice, nie tak ako nám predstavovala grafika. Lotyšský 28-ročný gólman, teda s prvou šancou, zatiaľ platilo, že Eugen Rabčar bol jediným gólmanom, ktorý odchytal všetkých 5 zápasov. Platí to nielen o tejto sérii, ale celkovo o play-off. Ale už asi aj Rodak z Levoče potrebuje trošku odpočinka. Sme teda zvedaví na to, ako Marek Smittens bude tešiť Banskobystričanov. Rogóne, Havrila, Bartoš a Ferenc, to je kvarteto Košičanov, ktoré sa srdnato bráni. Trnbulová strela z prvej, opäť to Riečický nemá pod kontrolou a predsa len to vyšlo Dávidovi Šoltésovi. Nikovne to vtedy hodil medzi betóny Dominika Riečického a teraz v presilovke. Uradoval Tomáš Zigo, nešlo to nakoniec od Šoltésa, ale od Ferencovej Korčule. Tu to máme od tej pravej. Nešťastný moment pre Rodáka z Levoče. Zásah teda naozaj na konte Tomáša Ziga. Mislav Rosandič má už na starosti rozohrávku, to si na seba verie veľmi často. Petrášov pokus do žrtky. Odpoveď mohla byť expresne rýchla. Strela švihom, to je silnou zbraňou Šimona Petráša, 30-gólového strelca. Toto uvidíme aj z inej perspektívy. Rosandič. Ten sa vrátil na modrú čiaru, kde ho na chvíľu suploval Šedivý. Pridávka do šírky, Jeluš zakončuje z prvej. Išiel aj do takého typického ovečkinského pokľaku. A toto teraz robia červeno-bieli veľmi správne, potrebujú trošku dlhšie prerušenie. Priestor na výdych a nádych. A vhod im padne aj reklamná prestávka. Ešte 60 sekúnd bude. 70 sekúnd trvať presilovka 5 proti 3. Zakončenie Petráša, už asi tretie v tomto súboji. Stále to neprichádza. Zakončenie, ale gólové napokon je. Stačí sa do toho oprieť a ono to tam samozrejme môže spadnúť. Tak to urobil teraz Rosandič. Dostal priestor, mohol sa priblížiť bližšie k Mittensovi a potom cez lapačku Lotyša to poslal do siete. Ešte pohľad, ktorý nám mohol odkryť prípadný teč. To písma solidne aj Carter Turnbull, ktorý teraz nabíjal na modrú čiaru. Galipe ohrozil a ohrozovať naďalej môže. Strelu naznačil Lukáš, Galipe má priestor na zakončenie a gól! Olivier Galipe, 2-1 pre Banskú Bystricu. 34. kanadský bod. Najprv strela iba naznačená, a potom si to vymenil so svojou dvojičkou Andrewom Lukasom. A Galipe následne per Riečického nechytateľne poslal strelu do siete. Už sme sa prehúpli do druhej polovice riadnej hracej doby. Galipe. Lee ešte na ľade ostál. Jeho strela tesne vedľa pravej žrtky. Ale myslím si, že Vlastimil Vojnarotník ani nečaká, že budú nejakým spôsobom hroziť súperovmu obráncovi či brankárovi, ale skôr, aby uberali sily súperovi, aby boli takouto typickou checking line. Teraz napokon pôsobivý gól v páde, to Liščinský dáva do síta Mittensa. 2-2. Už sa zdalo, že je Mišo v neriešiteľnej situácii. Takto zviedol súboj s Michalčinom, s borcom, ktorý je o pol hlavy od neho vyšší. Odpútal sa od domácej 75-ky a potom z pokľaku zaskočil aj Marexa Mittensa. Toto bude určite jeden z najkrajších gólov vyraďovacej časti. Košice po druhý raz vyrovnávajú, ale musia sa brániť. Skorovať však môžu vo oslabení. Toto gólové nebolo. To sa pretočili už dva rôzne útoky. Kukuča veľmi odvážne a pozrite sa, čo z toho mohlo byť. Riečický to asi prikryl, Kukuča navyše backendom. Teraz ešte neboli dôslední v obrannom pásme, Šedivý tam navyše spadol. Možnosť
Lukas to riešil dobre. Názadný žrt. Ťažká prihrávka Bučko, ale ustal ten atak Trmbula. Bučko, ešte možnosť na dorážku. Tak teraz išla hostujúca 65-ka, veľmi odvážna. Pritom to nie je hlavná náplň práce skúseného beka, ktorý sa objavoval v minulosti aj v reprezentačných farbách. Chlapci pekne bojovali. A verím, že teraz z nás opadne tlak a budeme hrať uvoľnenejší hokej, to povedal Dan Seaman. Pred dneškom a jeho tým mohol ísť do vedenia. Mikuš si viackrát v sérii vylámal zuby na Rabčanovi. Teraz nepochodil v tesnej blízkosti Mittenca. 5 minút do konca riadnej hracej doby, v tretej tretine žiadne vylúčenie. Ešte možnosť na zakončenie. Turnbull hľadal vzdialenejšiu šrtku Valachova, super možnosť. Stále sa musia Košice brániť. Ďalšia rana od Turnbulla. Rosandič vybral sa na výlet. A on bude dnes mať Einstein mimoriadne vysoký. Košice s možnosťou! Už tam niektorí borci dvíhali ruky, ale Mittens to zvládol. Valach nenahodil. Opäť Česánek. Minulá sa nám 5 minútovka z predĺženia. Valach si to prehodil na forehandovo zakončenie. Prvý náznak príležitosti aj od Banskej Bystrice. Veterána nemala nakoniec gólový ráz. A teraz Košice s obrovskou príležitosťou. Mittens kapituluje. Budeme hrať v Steel Arene pozajtra 7. zápas. Tu je tá situácia, keď jeden z hráčov Banskej Bystrice trafil prvú prekážku, ktorá mu stála v ceste. To máme z opačnej perspektívy a Simoniel, už o ktorom som hovoril, že je 33 bodový, tak už to neplatí, pretože dnes kolektoval 34. kanadský bod, dal svoj 12.